V nasledujúcom príbehu sa dozviete, prečo sa na Sviatok Lampiónov sudca ty oneskoril na rodinnú večeru. Týmto sviatkom sa končia dvojtýždňové novoročné oslavy usporadúva sa večera v rodinnom kruhu a ženy z domácností si dávajú veštiť, čo ich čaká v nadchádzajúcom roku. Príbeh sa odohráva v Pujangu, v okrese dobre známom čitateľom románu Prípad čínskeho zvona. V 9. kapitole v ňom vystupuje okresný sudca Luo, ľahkomyselný kolega sudcu Ti, zo susedného okresu Tinhua. Spomína sa aj v tomto rozprávaní o smutnom osude dvoch žobrákov. Po odchode posledného hostia si sudca uľahčenie vzdychol a oprel sa v kresle. Unavenými očami zablúdil do zadnej záhrady, kde sa v hustnúcom súmraku medzi kríkmi hrali jeho traja malí synovia. Na konáre vešali rozsvietené lampióny, pomaľované postavami 8 nesmrteľných. Bol 15. deň prvého mesiaca sviatok lampionov. Ľudia zdobili veselo pomalovanými lampionmi všetkých možných tvarov a veľkostí svoje domy zvonku aj vnútri, a celé mesto žiarilo pestrou zmesou jarných farieb. Z druhej strany záhrady k sudcovi doliehal smiech ľudí, čo sa prechádzali v parku. Celé popoludne Významné osobnosti Pujangu, prekvitajúceho okresu, kde sudca ty už celý rok pôsobil ako administrátor, prichádzali do jeho rezidencie v zadnej časti súdneho komplexu, aby mu zablahoželali pri príležitosti šťastného dňa. Sudcovskú čiapku s krydelkami si posunul do tyla a rukou si prešiel po tvári. Nebol zvyknutý vypiť toľko vína cez deň. Trochu mu uškodilo. ho sa dopredu a z misky na stole vybral veľkú bielú rúžu. Hovorilo sa, že jej vôňa zmierňuje účinky alkoholu. Sudca zhlboko vdychoval sviežu vôňu kvetu a uvažoval, že posledný návštevník, majster zlatníckého cechu Ling, sa skutočne zdržal nad únosnú mieru, ako by sa na stoličku priam prihlepil. Sudca ty sa totiž ešte musel prezliecť a osviežiť pred odchodom do ženskej obytnej časti domu, kde jeho tri dámy už dozerali na prípravu slávnostnej rodinnej večere. Zo záhrady sa ozývali vzrušené detské hlasy. Sudca zdvihol hlavu a zbadal, že dvaja starší synovia sa naťahujú o veľký farebný lampion. Poďte už dnu, musíte sa okúpať, zakričal na nich. A Kuej si chce privlastniť tento pekný lampion, ale robil som ho ja s veľkou sestrou, vykrikol rozhorčenie starší chlapec. Sudca chcel zopakovať príkaz, no kútikom oka zazrel, že dvere v úzadí siene sa otvorili. Dnu sa pomaly šuchtal seržant Hung, jeho dôverný poradca. Keď si sudca ty všimol, ako strhane a unavene starý muž vyzerá, rýchlo mu povedal. Sadni si a napísať čaju, Hung. Mrzí ma, že som dnes musel nechať na teba celú súdnu agendu. Chcel som sa po odchode hostí v kancelárii zastaviť a vybaviť niečo, no cech majster Ling bol urečnenejší ako zvyčajne. Odišiel len pred chvíľou. Nevyskrytlo sa nič mimoriadne dôležité, vaša ctíhodnosť, odvetil seržant Hung, kým sudcovi a sebe nalieval do šalok čaj. Najviac starosti som mal s tým, aby som pisárov donútil poriadne pracovať. Úplne podľahli dnešnej sviatočnej nálade. Chung si sadol a pil čaj pričom si ľavým palcom opatrne pridržal rozčuchrané sivé fúzy. Sviatok lampionov sa už začal, poznamenal sudca a vložil ružu nazad do misy. Ak nám neprídu oznámiť nič naliehavé, môžeme si raz dovoliť trochu voľnosti. Seržant Hung prikývol. Tesne predpoludním sa v kancelárii zastavil správca Severnej štvrte a oznámil nehodu, pane. Akýsi starý žobrák v bočnej uličke nedaleko sídla pána Linga spadol do hlbokej stoky. Hlavou narazil na ostrý kameň na dne a zomrel. Obliadač vykonal pitvu a podpísal úmrtný list o smrti v dôsledku úrazu. Ten ubožiak mal na sebe len roztrhaný vrchný odev. Nemal ani čiapku a si ve vlasy mu voľne vyseli. Bol to mrzák. Asi keď na svitaní tadiaľ prechádzal, podkol sa a spadol do stoky. Šenk pá, majster žobráckého cechu, ho nevedel identifikovať. Nešťastník, zrejme prišiel do mesta z vidieka, lebo dúfal, že cez sviatok si vyžobre bohatú almužnu. Ak si nikto nevyžiada jeho telo, budeme ho musieť zajtra spáliť. Suca ty si všimol, že jeho najstarší syn vlečie kreslo medzi stlpy, podopierajúce otvorenú prednú stranu sieň. Skríkol na ňu. Prestaň sa hrať s tým kreslom a urob, čo som ti kázal. To sa týka všetkých troch. Už, zakričali zborovo chlapci. Rozbehli sa preč a sudca ty sa obrátil na Hunga. Povedz správcovi, aby dal stoku poriadne zakryť. A dobre mu vyčisti žalúdok. Jeho základnou povinnosťou je, aby ulice vo svojej štvrti udržiaval v dobrom stave. Ozaj, Hung, večer ťa očakávame na malej rodine oslave. Starec sa s vďačným úsmevom uklonil. Zajdem ešte do kancelárie. A všetko pozami, kampaň. Do rezidencie vašej ctihodnosti sa dostavím o pol hodiny. Po seržantovom odchode si sudcaty uvedomil, že by sa mal pobrať tiež, aby si stihol vymeniť obradné rúcho z tuhého zeleného brokátu za pohodlný domáci odev. Nechcelo sa mu však opustiť tichý priestor konečne prázdnej siene a povedal si, že si dopraje ešte jednu šálku čaju. Aj v parku za múrom už ruch stíchol. Ľudia odišli domov na večernú ryžu. Neskôr sa znova vyroja do ulic, aby obdivovali pestrofarebnú zmez lampiónov a zašli si do vinárni pri ceste na víno. Sudca ty položil šálku a napadlo mu, že možno neurobil dobre, keď dal Mažungovi a ďalším dvom pomocníkom na dnes večer voľno. Čo ak sa neskôr vo vykričanej štvrti vyskytnú bitky. Nesmie zabudnúť prikázať stražmajstrovi, aby zdvojnásobil nočné hliadky. Znova načiahol ruku za šalkou. Zrazu sa zarazil a uprene zahľadel na tiene v úzadí siene. Práve vošiel dnu nejaký starec. Na sebe mal roztrhaný odev, dlhé vlasy mu voľne vyseli, a nemal čiapku. Pomaly krýval cez sieň a podopieral sa o zakrivenú palicu. Sudcu zjavne nevnímal, hoci so sklonenou hlavou. Prešiel vedľa neho. Sudca ty chcel na ňo skríknuť a opýtať sa, ako si dovoluje vôjsť bez ohlásenia, no z hrdla mu nevyšiel ani hlások. V zápätí však zmeravel od hrôzy starec jednoducho prešiel cez veľký príborník a nehlučne zostúpil do záhrady. Sudca vyskočil a vybehol na záhradné schody. Vráť sa, počuješ? Oboril sa na ňo zlostne. Odpovede sa však nedočkal. Sudca ty vošiel do záhrady osvetlené mesiacom. Nikoho v nej nevidel. Rýchlo prehľadal úzke kríčie pozdĺž múru, no nič nenašiel. Záhradná bránka do parku bola bezpečne zamknutá a zahasprovaná. Sudca zostal stať na mieste. Z nenazdajky sa roztriasol a pritiahol si rucho tesnejšie k telu. Videl ducha mŕtvého žobráka. Po chvíli sa spametal. Razne sa zvrtol, vrátil sa do siene a zamieril šerou chodbou k hlavnému vchodu do súkromnej rezidencie. Duchom neprítomný opetoval úctivý pozdrav vrátnika, ktorý práve pri bráne zažínal dva pestrofarebné lampiony, potom prešiel cez hlavný dvor súdneho komplexu a vošiel do kancelárie. Pisári už odišli. Bol tam len seržant Hung a vo svetle jedinej sviečky triedil hrbu listín. Prekvapene zdvihol hlavu, keď zbadal sudcu. Napadlo mi, že sa predsa len pozriem na toho mŕtvého žobráka, povedal sudca Týn nenútene. Hung rýchlo zapálil novú sviečku. Opustenými tmavými chodbami zaviedol sudcu do väznice za súdnou sieňou. V bočnej miestnosti ležalo na pitevnom stole chudé telo zakryté trstinovou rohožou. Sudca Týn zobral Hungovi sviečku a naznačil mu, aby rohož zložil. Dvihol sviečku vyššie a zahľadil sa do vycivenej tváre bez života. Brázdili u hlboké vrázky. Líca boli vpadnuté, ale nemala typické hrubé črty žobráka. Vyzeral na 50 rokov. Dlhé, strapaté vlasy už striebrili šediny. Úzke pery pod krátkými fúzmi sa škerili v hrôzo strašnej posmrtnej grimase. Bradu nemal. Súca rozhrnul spodnú časť dotrhaného poplataného odevu. Ukázal na zdeformovanú ľavú nohu a poznamenal. Zrejme si kedy si zlomil koleno a zle sa mu zrástlo. Musel výrazne krývať. Seržant Hung zobral dlhú zakrivenú palicu opretú v rohu a povedal bol dosť vysoký. Preto sa opieralo túto barlu. Našla sa vedľa neho na dne stoky. Sudca prekývol. Pokusil sa nadvihnúť ľavú ruku mŕtvoli, no bola už úplne stuhnutá. Zohol sa a preskúmal dlaň a prsty, potom sa vystrel s poznámkou. Pozri sem, Hung. Vidíš tie jemné dlane bez jediného mozoľa a dlhé ošetrované nechty? Obráďo. Keď seržant prevrátil stuhnutú mŕtvolu na brucho, sudca Ty sa sústredil na otvorenú ranu na temene. Po chvíli Hungovi podal sviečku, vybral si z rukáva papierovú vreckovku a starostlivo ňou prešiel po matných sivých vlasoch, zlepených zaschnutou krvou. Na to vreckovku preskúmal vo svetle sviečky. Ukázal ju Chungovi a úsečne sa opýtal. Vidíš ten jemný piesok a biely prášok? Na dnes toky by si také niečo nečakal, však. Seržant Hung zmetene potriasol hlavou. Pomaly odvetil. Nie, pane. Povedal by som, že skôr kal a blato. Sudca ty prešiel na opačný koniec stola a pozrel žobrákovi na chodidlá. Mal ich biele a hladké. Zachmúrenie sa obratil k seržantovi. Obávam sa, že náš obhliadač myslel pri pitve skôr na večernú oslavu ako na svoje povinnosti. Tento muž nebol žobrák a do stoky nespadol nešťastnou náhodou. Hodili ho tam už mŕtvého a postaral sa o to vrah. Seržant Hung prikývol, pričom sa smutne ťahal za krátku sivú briadku. Áno, vrah ho zrejme vyzliekol a natiahol mu tie roztrhané žobrácké handry. Malo mi to nednapadnúť, keď som videl, že je pod nimi nahý. Aj ten najchudobnejší žobrák by mal na sebe spodnú bielizeň. Večery sú ešte dosť chladné. Pozrel na otvorenú ranu a opýtal sa. Myslíte si, že mu hlavu rozbili nejakou bakuľou, pane? Možno, odvetil sucaty. Pohľadil si dlhú čiernu bradu. Neohlásil niekto v poslednom čase nezvestnú osobu? Ohlásil vaša ctihodnosť, Cechmajster Ling poslal predvčerom oznámenie, že pán Wang, súkromný učiteľ jeho detí, sa pred dvoma dňami nevrátil po každotýždennom voľnom dni. Zvláštne, to mi Ling na dnešnej návšteve nespomenul, Zamrmlal sucaty. Povedz strážmajstrovi, aby mi dal pripraviť palankin. A správca domu nech oznámi mojej prvej dáme, aby na mňa nečakali z večerou. Po chungovom odchode tam sudca zostal stáť a díval sa na mŕtvého muža, ktorého duch mu prešiel pred očami cez sieň. Starý cechmajster náhlivo vybehol na predný dvor, keď na ňom nosiči zložili sudcov úradný palankyn. Ling pomohol sudcovi vystúpiť a pritom sa ho hlučne spýtal. – Smiem sa spýtať, akej šťastnej náhode vďačím za takú neočakávanú česť. Ling zjavne prišiel rovno od rodinného slávnostného stola, lebo z neho bolo cítiť víno a rozprával trochu nezretelne. – Obávam sa, že vôbec nie je šťastná, poznamenal sudca ty, keď ho Ling spolu so seržantom Hungom viedol do príjmacej siene. Môžete mi opísať svojho strateného domáceho učiteľa? Nebesa. Dúfam, že sa mu nestalo nič zlé. Poviem pravdu, nebolo na ňom nič zvláštne. Vysoký, chudý muž s krátkými fúzmi bez brady. Prichodzi krýval ľavú nohu, mal škare dosť netvorenú. Postihla ho smrteľná nehoda. Odvetil sudca tý pokojne. Ling po ňom šľahol očami, na to hostovi gestom naznačil, aby si sadol na čestné miesto za stôl pod obrovský farebný hodvábný lampión, ktorý tam zavesili pri príležitosti sviatku. Sám si sadol oproti sudcovi. Hung sa postavil za pánovú stoličku. Správca im začal nalievať čaj a cechmajster Ling nenáhlivo poznamenal. Tak... Preto sa Wang pred dvoma dňami po pravidelnom voľne nevrátil. Zdalo sa, že po nečakanej správe značne vytriezvel. Kam odišiel? Opýtal sa sudca ty. Nebe sa vedia. Ja nepatrím k ľuďom, čo strkajú nos do súkromných vecí zamestnancov. Wang mal voľno každý štvrtok. Odchádzal v stredu predvečerov, a vracal sa vo štvrtok v rovnakom čase. To je všetko, čo viem a čo potrebujem vedieť, ak sa môžem tak vyjadriť, pane. Ako dlho bol u vás? Asi rok. Prišiel zo sídelného mesta s odporúčaním od tamojšieho známeho zlatníka. Potreboval som učiteľa pre vnúkov, tak som ho zamestnal. Bol to tichý, slušný človek. Navyše bol Veľmi schopný. Viete, prečo sa rozhodol odísť zo sídelného mesta a hľadať si zamestnanie v Pujangu? Mal tu nejakú rodinu? To neviem, odvetil Ling mrzuto. Nerozprával som sa s ním o ničom inom, len o napredovaní svojich vnúčat. Zavolajte správcu. Cechmajster sa obratil na stoličke a kývnutím privolal správcu, ktorý postával v úzadí rozľahlej siene. Keď podišiel k stolu a hlboko sa uklonil, sudca týmu povedal. Pán Wang mal nehodu a súd to musí oznámiť jeho najbližšej rodine. Predpokladám, že vieš adresu jeho tunajších príbuzných. Správca vrhol neistý pohľad na svojho pána. Zajachtal. No, pokiaľ viem, pán Wang nemal v Pujangu nejakých príbuzných vaša ctihodnosť. Kam teda chodieval cez voľné dni? To mi nikdy nepovedal, pane. Predpokladám, že za nejakým priateľom alebo kým. Všimol si, ako pochybovačne sa sudca ty zatváril a tak rýchlo pokračoval. Pán Vank bol mlčanlivý človek, vaša ctihodnosť, a vždy sa vyhol otázkam o jeho súkromí. Vyhľadával samotu. Voľný čas strávil vo svojej izbičke v zadnom dvore sídla. Duprial si len krátke prechádzky v našej záhrade. Nedostával? Ani neposielal nejaké listy? Pokiaľ viem, nie, pane správca na chvíľu zaváhal. Z niekoľkých náhodných poznámok o jeho predošlom živote v sídelnom meste som si domyslel, že ho opustila manželka. Podľa všetkého bola veľmi žiarlivá. Znepokojene šibol okom na svojho zamestnávateľa. Keď videl, že Link upiera pohľad pred seba a podľa všetkého nepočúva, pokračoval už seba istejšie. Pán Wang, Nemal niejaké súkromné prostriedky, pane, a bol veľmi šetrný. Zo svojho platu neminul takmer nič, keď mal voľný deň a odchádzal. Nikdy si nenajal ani nosidla. Kedy si však musel byť bohatý. Občas sa totiž prejavil spôsobom, ktorý mi to prezradil. Domnievam sa, že asi pracoval v štátnych službách, lebo niekedy sa pozabudol oslovil ma dosť autoritatívnym tónom. Predpokladám, že prišiel o všetko, o majetok aj úradné postavenie. Hoci sa nezdalo, že by mu na tom záležalo. Raz mi totiž povedal, peniaze nemajú význam, ak ich človek nemíňa na spríjemnenie života. A keď ich napokon minie, život vo vysokom postavení strati svoje čaro. Pomyslel som si, že je to dosť ľahkovážna poznámka od takého vzdelaného pána. Ak si to môžem dovoliť, pane? Link na ňo zlostne zazrel a posmešne zasiahol. Zdá sa, že máš dosť času, aby si sa staral do cudzích vecí. Klebetíš namiesto toho, aby si dozeral na sluhov. Nechajte ho hovoriť, zahriakol ho sudca. Na to sa znova obrátil na správcu. Naozaj si nespomenieš aspoň na nejaký náznak, kam mohol pán Wang chodiť cez voľné dni? Musíš niečo vedieť. Vždy si mal prehľad, kedy odchádza a prichádza, nie? Správca sa zamračil, potom odvetil. Viete, za každým ma prekvapilo, že pán Wang vyzeral pred odchodom šťastný, no po návrate býval dosť skľúčený. Občas podliehal depresívnym stavom. No, vyučovanie to nikdy neovplyvnilo, pane. Vždy odpovedal aj na tú najťažšiu otázku, akoraz povedala slečna. Tvrdili ste, že Wang učil len vaše vnúčatá. Obratil sa sudca ostro na Linga. Ukazuje sa, že učil aj vašu dceru. Cechmajster zúrivo zaganil na správcu. Oblizol si pery a stručne odvetil. Učil ju, až kým sa pred dvoma mesiacmi nevydala. Rozumiem. Súdca ty vstal zo stoličky a správcovi prikázal. Ukáž mi izbu pána Vanga. Kývol na seržanta Hunga, aby ho nasledoval. Aj Link sa k ním chcel pridať, no sudca ho zastavil. Vaša prítomnosť nie je potrebná. Správca viedol sudcu s chungom labyrintom chodieb na zadný dvor rozsiahleho obytného sídla. Odomkol úzke dvere a pustil ich do malej, chudobne zariadenej izby. Bolo tam len bambusové ležadlo. Jednoduchý písací stôl so stoličkou s rovným operadlom – bambusová políčka s niekoľkými knihami a čierna kožená truhlica na šaty. Na stenách viseli dlhé pásy papiera s orchideami, nakreslenými tušom pozoruhodne vydarene. Správca si všimol, kam sa sudca díva a poznamenal. To bola jediná záľuba pána Vanga, pane. Miloval orchidej. Vedel o ich pestovaní všetko. Nemal tu zo pár orchideí aj v kvetináčoch? Opýtal sa sudca. Nie, pane. Pochybujem, že by si ich mohol dovoliť kúpiť. Sú dosť drahé. Sudca tý prikývol. Zobral z police niekoľko zväzkov s prehnutými rohmi a zbežne ich prelistoval. Samá romantická poézia v lacnom vydaní. Potom otvoril truhlicu na šaty bola preplnená pánským šatstvom, dosť obnoseným, no dobrej kvality. Pokladnička na spodku obsahovala len nejaké drobné. Sudca sa obrátil k stolu. Zásúka nemala zámku. Ležali v nej bežné písacie potreby, no nenašiel tam nejaké peniaze a ani kúsok popísaného papiera o nejakej potvrdenke ani nehovoriac. Hlučne zásuvku za zabuchol a nahnevane sa opýtal správcu: Kto túto izbu vykradol, keď pán Wang odišiel? Nikto tu nebol, vaša ctihodnosť zajachtal vystrašenie správca. Pán Wang vždy zamykal, keď išiel preč, a jediný rezervný kľúč mám ja. Sam si mi predsa povedal, že Wang neminul takmer nič. Kam sa podeli jeho úspory za celý rok? Má tu len nejaké drobné. Správca zmetenie potriasol hlavou. To naozaj neviem, vaša ctihodnosť. Som si istý, že tu nikto nebol. Všetci sluhovia u nás pracujú už roky. Nikdy sme tu nemali krádež. O tom vás môžem ubezpečiť, pane. Súca, ty postal chvíľu pri stole hľadel na kresby a pomaly sa ťahal za bradu. Potom sa obrátil a povedal. Zaved nás na zadosiene. Správca ich znova viedol kľukatými chodbami, keď sudca nútene poznamenal. Toto sídlo je skutočne v peknej a tichej štvrti. To áno, pane, veľmi tichej a slušnej stojí presne v takom peknom a slušnom prostredí, kde bývajú aj elegantné verejné domy, poznamenal suchosúca. Je v blízkosti nejaký? Správcu zjavne nečakaná otázka zaskočila. Odkašľal si a rozpačito odvetil. <kým> no, len jeden, pane, o dve ulice ďalej. Vedie ho pani Kuangová. Prvotriedna úroveň. Navštevujú ho samí lepší páni. Nikdy tam nebývajú bytky ani iné nepríjemnosti. To rád počujem, poznamenal sudca ty. V príjimacej sieni cechmajstrovi oznámil, že ho musí odprevadiť na súd, aby formálne potvrdil totožnosť mŕtvého. Po celý čas v sudcovom palankyne cechmajster na Mosúre nemlčal. Ling potvrdil, že mŕtvý je skutočne jeho domáci učiteľ a vyplnil potrebné formuláre, na čoho sudca Ty prepustil. Potom sa obrátil k seržantovi Hungovi. Idem sa prezliecť do niečoho pohodlnejšieho. Zatiaľ prikaž stražmajstrovi, aby čakal na dvore s dvoma strážnikmi. Seržant Hung našiel sudcu v jeho súkromnej pracovni. Prezliekol sa do striedmeho odevu s tmavosivej bavlny so širokou čiernou šerpou, na hlavu si dal čiernu priliehavú čiapočku. Chung sa ho chcel opýtať, kam idú, no všimol si, ako u starostene sa tvári, nuž si to radšej rozmyslel a nasledoval ho na dvor. Stražmajster dvaja strážnici skočili do pozoru, len čo zbadali sudcu. Vieš, kde je verejný dom v severnej štvrti nedaleko sídla cechmajstra Linga? Opýtal sa sudca ty. Pravda, že vaša ctihodnosť, odvetil úslužne strážmajster. Patrí pani Kuangovej. Licenciu má v poriadku. Prvotriedná na úroveň. Navštevujú ho samí lepší. Viem, viem, prerušil ho sudca netrpezlivo. Ideme tam. Veď nás aj so svojimi mužmi. Ulice boli znova plné ľudí. Motali sa pod girlandami farebných lampionov, rozvešaných nad ulicami a vchodmi všetkých obchodov a reštaurácií. Strážmajster a dvaja strážnici nezdvorilo ľudí odstrkovali a razili cestu sudcovi a seržantovi Chungovi. Aj v bočnej uličke, kde bývala pani Kuangová, bolo plno ľudí. Keď stražmajster zaklopal a vrátnikovi oznámil, že prišiel sudca, vystrašený starec ho rýchlo aj s chungom zaviedol do prepichovej zariadenej čakárne pri prednom dvore. Staršia po domácky oblečená slúžka položila na stôl čajový servis zo vzácného starožitného porcelánu. Na to prišla vysoká, pekná, asi 30-ročná žena – Hlboko sa uklonila a predstavila sa ako pani Kuangová. Vdova. Na sebe mala hladké šaty s dlhými rukávmi, jednoduchého strihu, no z drahého tmavo-fialového damašku. Sama naliala sucový čaj, pričom si ľavou rukou spôsobne pridržiavala voľne padajúci rukáv na pravej. Zastala pred sudcom a úctivo čakala, kedy ju osloví. Seržant Hungsa s rukami prekríženými v širokých rukávoch, postavil za jeho stoličku. Suca Ty ochutnal voňavý čaj a uvedomil si, aké tam vládne ticho. Vyšívané závesy a draperie z ťažkého brokátu na stenách neprepustili najmenší zvuk. Vo vzduchu sa vznášala slabá vôňa vzácneho, veľmi drahého kadidla. Skutočne prvotriedná úroveň. Položil šálku na stôl a povedal: Neschváľujem váš spôsob obživy, pani Kuangová. No, uznávam, že je to nevyhnutné zlo. Pokiaľ sa však budete držať predpisov a zaobchádzať s dievčatami slušne, nemusíte sa obávať ťažkostí. Povedzte mi, koľko dievčat tu pracuje? Osem, vaša ctihodnosť. Pravda, že. Všetky som kúpila zvyčajným spôsobom, väčšinou priamo od rodičov. Účtovné záznamy o ich zárobkoch na vymeranie dane posielam na súd štvrťročne. Dúfam, že. Nie, na to sa nestiažujem. No oznámili mi, že jedno z vašich dievčat prednedávnom vykúpil nejaký bohatý zákazník. Kto je tá šťastná? Pani Kuangová prejavila zdvorilé prekvapenie. Určite ide o nedorozumenie, vaša ctihodnosť. Všetky moje dievčatá sú veľmi mladé. Najstaršia má len 19 a doposiaľ neukončili výučbu v hudbe a tanci. Isté, že usilujú sa zo všetkých síl zapáčiť, no ani jednej z nich sa doteraz nepodarilo zaujať pozornosť nejakého bohatého zákazníka natoľko, aby sa medzi nimi vyvinul trvalejší vzťah. Odmlčala sa a potom zdržanlivo dodala. Taký odchod, pravdaže, znamená pre mňa podstatný finančný zisk. No nepodporím ho, kým kurtizána nemá aspoň 20 rokov a vo svojej profesii nedosiahne dokonalosť, v každom smere. Rozumiem, prikývol sudcaty. Smutne si pomyslel, že táto informácia účinne otriasla jeho lákavou teóriou. Pretucha ho sklamal. Prípad si vyžiada dlhé vyšetrovanie a bude treba začať od zlatníka v sídelnom meste, ktorý Vanga cechmajstrovi Lingovi odporúčal. Zrazu mu zišla na um ďalšia možnosť veru, pomyslel si. Mohol by to skúsiť. Prísne pozrel na pani Kuangovú a chladne povedal. Nevykrúcajte sa, pani Kuangová. Okrem 8 dievčat, ktoré tu bývajú, zamestnávate aj ďalšiu. Máte ju ubytovanú vo vlastnom dome. Ide o vážny priestupok, pretože licenciu vám vydali výlučne na prevádzku tohto zariadenia. Pani Kuangová si zasunula prameň vlasov do zložitého účesu. Pri tom geste sa jej dlhý rukav vyhrnul a odhalil biele oblé predlakti. Potom rozvážne odvetila. Tá informácia je len čiastočne pravdivá vaša ctihodnosť. Zrejme ide o slečnú Liangovú. Býva na vedľajšej ulici. Je to uznávaná kurtizána zo sídelného mesta. Asi 30-ročná. Používa meno Ružová Rosa. Vo vybraných kruhoch bola veľmi obľúbená. A tak si nasporila veľkú sumu a vykúpila sa. Licenciu si však ponechala. Rozhodla sa usadiť niekde inde. Do Pujangu si prišla odpočínuť a v pokoji sa poobliadnúť po vhodnom manželovi. Je to veľmi inteligentná žena, pane. Uvedomuje si, že všetci, tí elegantní, prelietaví mladí muži v sídelnom meste, nemajú záujem o stály vzťah. Preto hľadá nejakého solídneho staršieho muža s určitým postavením a majetkom. A takýchto vybraných zákazníkov prijímala v mojom dome len príležitostne. Vaša ctihodnosť Nájde príslušné záznamy v samostatnej účtovnej knihe, ktorú tiež pravidelne predkladám na kontrolu. Keďže slečna Liangová má platnú licenciu a jej príjmy sa zdaňujú, vetu nedokončila. Súca ty bol veľmi spokojný, lebo vedel, že je predsa len na správnej stope. Zatváril sa však nahnevane. Buchol pestev do stola a zrúkol čiže muža, ktorý vykupuje rúžovú rosu a chce sa s ňou oženiť, ste podlo oklamali. Pretože nejaké výkupné platiť netreba. Ani medenák, či už vám alebo jej bývalému majiteľovi v sídelnom meste. Hovorte, nechceli ste sa s ňou náhodou podeliť o peniaze vymámené falošnou zámienkou od nič netušiaceho zákazníka? Pani Kuangová konečne stratila seba istotu. Kľakla si pred stoličku, na ktorej sedel sudca ty a niekoľko ráz udrela čelom odlášku. Zdvihla hlavu a zakvílila. Prosím, odpuste tejto nevedomej osobe, excelencia. Peniaze ešte neboli vyplatené. Jej zákazník je vysokopostavený človek, excelencia. Kolega, vašej excelencie, vlastne je to administrátor jedného okresu v tejto oblasti. Ak sa o tom dozvie... Srdce rvúco sa rozplakala. ty sa obrátila významne pozrel na seržanta Hunga. To nemohol byť nikto iný. Len jeho záletný kolega Stin Hua, okresný sudca Luo, zrukol na pani Kuangovu. Práve administrátor Luo ma požiadal, aby som to zistil. Povedzte mi, kde slečna Liangová býva? Osobne ju v tejto nehanebnej záležitosti vypočujem. Po krátkej prechádzke prišiel sudca so sprievodom na vedľajšiu ulicu pred dom, ktorého adresu im povedala uplakaná pani Kuangová. Skôr než zaklopali na bránu, stražmajster rýchlo prebehol pohľadom po ulici z hora nadol a povedal. Mám taký dojem, pane, že stoka, do ktorej ten žobrák spadol, je hneď za týmto domom. Dobre, povedal sudca ty. Počkaj, zaklopem ja. Ty so strážnikmi zostaň tesne pri múre. Dnu pôjdem len so seržantom. Čakajte tu, kým vás nezavolám. Niekoľko raz zaklopal, až potom sa zamrežovaný priezor na bráne otvoril a ženský hlas sa opýtal. Kto je tam? Nesiem odkaz od administrátora Lua pre slečnú rúžovú rosu, odvetil sudca ty úctivo. Dvere sa ich hneď otvorili. Drobná žena v ľahkých domácich šatách z bieleho hodvábu ich pozvala dnu. Keď ich viedla do otvorenej siene pri prednom dvore, sudca si všimol, že napriek krehkej stavbe tela má vynikajúcu postavu. V sieni vrhla na oboch návštevníkov zvedavý pohľad a ponúkla ich, aby si sadli na ležadlo z vyrezávaného ružového dreva. Trochu ostýchavo povedala. Ja som rúžová rosa. S kým mám tú česť? Neoberieme vás o veľa času, slečna Liangová. prerušili ju súca rýchlo. Obzrel si ju od hlavy po pety. Mala krásne modelovanú živú tvár s výraznými mandľovými očami a jemnými ústočkami. Bola to žena pozoruhodnej inteligencie a pôvabu. Niečo však do jeho teórie nezapadalo. Obzrel si elegantne zariadenú sieň. Pohľad mu padol na vysoký regál z lešteného bambusu pred bočným oknom. Na každej z troch políc stál rad orchideí zasadených v nádherných porcelánových miskách. Vzduchom sa šírila ich jemná vôňa. Ukázal na regál a povedal. Suca Luo mi vravel o vašej vyberanej zbierke orchideí, slečna Liangova. A je ja som ich veľký obdivovateľ. No toto. Pozrite, aká škoda. Druhá na hornej policii zvedla. Myslím, že by sa o ňu bolo treba špeciálne postarať. Mohli by ste ju zložiť, aby som sa na ňu pozrel? Váhavo na ňu zaškúlila, no zjavne sa rozhodla, že lepšie bude tomuto čudesnému priateľovi sudcu Lua vyhovieť. Prinesla z kúta bambusový rebrík, postavila ho pred regál a začala po ňom vrtko vystupovať. Tenké šaty si cudne pridržala na pekne tvarovaných nohách. Práve keď chcela zobrať črepník, sudca ty z ničoho nič pristúpil k rebríku a nezáväzne prehodil. Pán Wang vás volal Orchidea, však slečna Liangová. To je oveľa výstižnejšie ako ružová rosa. Naozaj. Slečna Liangová znehybnela a očami náhle rozšírenými od strachu pozrela z hora na sudcu a on ostro dodal. Pán Wang stál tesne na tom istom mieste, ako ja, keď ste ho udreli do hlavy črepníkom. Však! Rebrík sa zakolísal, slečna Liangová vykríkla a zúfalo zahmatkala po obore. Sudca ty rýchlo Rebrík pridržal. Potom vystrel ruky, objali okolo pása a zložil na zem. Pritisla si dlane na prudko sa dvíhajúcu hruď a vydýchla. Nič som. Kto ste? Som administrátor Pu Yangu, odvetil chladne sudca. Keď ste Vanga zabili, orchideu ste z rozbitého črepníka presadili do nového. Preto zvedla. Však. To je klamstvo, zvolala. Zlomyselné ohováranie ja sa. Mám dôkazy prerušili ju úsečne súcaty. Sluha odvedľa videl, ako ste mŕtvolu ťahali do stoky za domom a vo vangovej izbe. Som našiel lístok s poznámkou, že sa bojí, aby ste mu neublížili, lebo ste si práve našli bohatého zákazníka, ktorý si vás chce vziať za ženu. Ten vierolomný pes skríkla. Prisál, že si neodložil jediný kúsok papiera, kde by... Zarazila sa a zlostne si zahryzla do pery. Viem všetko, vyhlasil pokojne sudca. Vang chcel viac než len návštevu raz týždeň. Preto ohrozil váš vzťah so sudcom Luom. Vzťah, ktorý by nie lenže vyniesol poriadnu sumu vám a pani Kuangovej, no aj spoločensky by ste sa pozdvihli. Preto ste museli svojho milenca zabiť. Milenca? Zajačala. Vy si myslíte, že by som tomu nechutnému mrzákovi dovolila, aby sa ma čo len dotkol? Stačilo, že som musela jeho odporné objatia znášať, ešte kým sme boli v sídelnom meste. Napriek tomu ste dovolili, aby s vami spal v jednej posteli. Poznamenal sudca tý pohrdavo. Viete, kde spal? V kuchyni. Vôbec by som mu nedovolila, aby sem chodil. No, nejaký osoch z neho preca len bol. Písal za mňa ľubostné listy, kupoval orchideje a staral sa o ne, aby som mala kvety do vlasov. Robila aj vrátnika a nosil čaj a občerstvenie, keď som tu mala nejakého milenca. Čo myslíte? Prečo by som mu inak dovolila sem chodiť? Minul na vás celý majetok, tak som predpokladal, že... Predsedil sucho, súcaty. Ten prekliatý hlupák! Vybuchla znova. Hoci som mu jasne povedala, že som s ním skončila, stále ma prenasledoval. Tvrdil, že nemôže žiť, ak aspoň raz neuvidí moju tvár. Žobronil ako posledný chudák. Jeho groteskná oddanosť mi napokon zničila povesť. Práve pre ňo som musela opustiť sídelné mesto a pochovať sa na tomto otupnom mieste. Ja hlupania som tomu vyškerenému darebákovi dôverovala. A on nechá list, kde ma obvinuje. Ten Špinavý zradca ma zničil. Krasnú tvár jej znetvorila maska zloby. V bezmocnej zlosti si aj dupla drobnou nôžkou. Nie, ozval sa sudca ty unavene. Vang vás neobvinil. Ten lístok som si vymyslel. Okrem niekoľkých náčrtov orchideí, ktoré nakreslil, keď na vás myslel, Nemal v izbe jedinú stopu, vedúcu k vám. Ten úbohý, pomílený muž vám ostal verný až do samého konca. Zatlieskal. Keď nu vbehol strážmajster s dvoma strážnikmi, prikázal. Dajte tú ženu do reťazí a odvete ju do vezenia. Priznala sa k hanebnej vražde. Stražmajster ju schmatol za ruky Založil jej puta a sudca dodal: Nevidím jediný dôvod na zhovievavosť. Preto prídete o hlavu na popravisku. Obrátil sa a so seržantom Chungom v petách odišiel. Zúfalý ženský krík prehlušili hlasné výkriky a smiech veselej skupiny mládencov, ktorá sa hrnula ulicou a mávala pestro pomalovanými lampionmi. Po návrate na súd zaviedol sudca Tichunga rovno do svojej rezidencie. Cestou do zadnej siene mu navrhol. Vypíme si šalku čaju, kým pôjdeme do ženskej časti domu na oslavu. Obaja muži si sadli za okrúhly stôl. Veľký lampión, zavesený na odkvape a ďalšie medzi kríkmi v záhrade, už medzi tým pozášali. Mesiac v splne však zalieval sieň tajúplným svitom. Sudca tý rýchlo vypil čaj, potom sa v kresle oprel a bez úvodu začal hovoriť. Keď sme išli za cenchmajstrom Lingom, vedel som len toľko, že žobrák nie je žobrák a že ho niekde zabili úderom do hlavy. Pravdepodobne črepníkom, čo naznačovalo jemný piesok a biely prášok. Pri rozhovore s Lingom som na chvíľu nadobudol podozrenie, že cechmajster je do prípadu zapletený. Ani slovkom sa nezmienil, že Wang zmizol, keď ma prišiel navštíviť. A pripadalo mi čudné, že neskôr sa vôbec nespýtal, čo presne sa Wangovi stalo. Potom som si však uvedomil, že Ling patrí k tým protivným ľuďom, čo sa ani najmenej nezaujímajú o svojich zamestnancov. A že bol podráždený, lebo som ho vyrušil pri rodinnej oslave. Správcové informácie o Vangovi načrtli dosť jasný obraz. Povedal, že Vangovi sa rodinný život rozpadol, lebo prehajdákal majetok a spomenul si, že pani Vangová bola žiarlivá. Zjavne v tom musela byť zapletená iná žena. Z toho som vyvodil, že Vangovi pobláznila hlavu nejaká slávna kurtizána. Prečo nie nejaké slušné dievča alebo žena, prípadne obyčajná prostitútka? Namietol seržant. Keby to bola slušná žena, Vang by na ňu nemusel utratiť celé bohatstvo. Mohol sa s manželkou rozviesť a oženiť so svojou láskou. A keby to bola obyčajná prostitútka. Mohol ju za primeranú cenu vykúpiť a ubytovať v nejakom domčeku. Nemusel by pre ňu obetovať majetok aj úradné postavenie. Nie. Bol som si istý, že Vangová Milenka musela byť nejaká slávna kurtizána. Tá si totiž mohla dovoliť Milenca úplne ošklbať. Potom ho odkopnúť a nájsť si iného. Predpokladal som však, že Wang sa vzoprel, nedal sa odhodiť ako rozžutý kus cukrovej trstiny a naďalej ju otravoval. Preto ušla zo sídelného mesta sem do Pujangu, aby mohla svoju hru rozohrať znova. Je totiž dobre známe, že v tomto okrese býva veľa bohatých kupcov. Usúdil som, že Vangiu vypátral a vynútil si pravidelné návštevy. Vyhrážal sa, že ak ho odmietne, odhalí jej úskočné zámery. Keď si napokon chytila môjho ľahkomyselného kolegu Lua, Vangiu začal vydierať a tak ho zabila. Vzdychol si a dodal. Už vieme, že to bolo úplne inak. Wang jej obetoval všetko, čo mal. Ešte aj almužnu, čo dostával ako domáci učiteľ, minul na orchideji, aby jej urobil radosť. Úplne mu stačilo, že sa s ňou mohol každý týždeň vidieť a rozprávať. Bez ohľadu na to, aké zúfalstvo a poníženie tých niekoľko hodín prežíval. Hung z hlbokej a bezhlavej vášne, Človek niekedy natoľko stratí rozum, že sa začne správať priam pateticky ušľachtilo. Seržant Hung sa zadumčivo ťahal za strapaté sivé fúzy. Po chvíli sa opýtal. V Pujangu býva veľmi veľa kurtizán. Ako si vaša ctihodnosť domyslela, že Vangová milenka patrí práve k podniku pani Kuangovej? Ako ste prišli na to, že ho zavraždila milenka a nie nejaký ďalší žierlivý milenec? Vang za ňou chodil pešo. Bol mrzák, preto musela bývať niekde v susedstve cechmajstrovho domu. A to ma priviedlo k podniku pani Kuangovej. Opýtal som sa jej, ktorú kurtizánu v poslednom čase vykúpili, lebo to by mohol byť najpriateľnejší motív vraždy. Najmä, ak sa kurtizána potrebovala zbaviť otravného bývalého milenca. Vieme už, že Vangej skutočne znepríjemňoval život. No nie preto, že by ju vydieral, alebo inak ohrozoval. Nenávidela ho a oporhovala ním práve pre jeho psovskú oddanosť. Čo sa týka ďalšej možnosti, ktorú si práve spomenul, bral som pravda, že do úvahy aj tu. Keby bol vrahom muž, odnesol by telo na nejaké vzdialené miesto a dal by si väčšiu námahu so zmenou totožnosti obete. Skutočnosť, že mŕtvého prezliekli do roztrhaných žobráckých hábov, uvoľnili mu vlasy zviazané do úzla a roztrapatili ich naznačovala, že skutok spáchala žena. Tie totiž vedia, že iný odev a účes môžu úplne zmeniť ich výzor. Slečná Liangová použila tento postup pri mužovi a tým sa dopustila osudnej chyby. Sudca sa napil zo šálky, do ktorej mu seržant dolial čaj a pokračoval. Mohlo ísť pochopiteľne aj o prefikaný pokus zvaliť vinu na slečnú Liangovu. To som však považoval za málo pravdepodobné. Všetko totiž ukazovalo na ňu. Keď mi strážmajster oznámil, že mŕtvého žobráka našli za jej domom, vedel som, že moja teória je správna. Potom nás pustila dnu a ja som zistil, že je to dosť drobná, krehká žena. Ťažko by teda mohla udrieť do hlavy vysokého muža. Poobzeral som sa, či neobjavím nejaký smrtiací nástroj. A objavil som ho v črepníkoch s orchideami na vysoko umiestnených policiach, kde mi zvednutá rastlina poskytla posledný oporný bod. Slečna Liangová vyliezla na rebrík a zrejme Vanga požiadala, aby jej ho pridržal. Potom niečo povedala, aby obratil hlavu a stalej sily ho po nej tresla črepníkom. Toto a ostatné detaily sa dozvieme zajtra, keď ju vypočujem v súdnej sieni. Čo sa týka úlohy, ktorú hrala pani Kuangová. Podľa mňa pomohla len vymyslieť plán, ako vylákať od Lua peniaze na fiktívne výkupné. Naša pôvabná hostiteľka by sa nikdy nezaplietla do vraždy. Nezabúdaj, že jej patrí prvotriedný podnik. Seržant Hung prikývol. Vaša ctihodnosť nielenže vyriešila krutú vraždu, ale zároveň aj uchránila sudcu Lua od zväzku s podlou ženskou odhodlanou na všetko. Sudca Tý sa usmiel. Až sa na budúce stretnem s Lúom, porozprávam mu o tomto prípade. Pravda, že? Nespomeniem, že viem, že bol pravidelným zákazníkom slečnej Liangovej. Ľahkomyselný priateľ navštevoval totiž môj okres inkognito. Ten prípad mu dá príučku. Aspoň dúfam. Hung sa taktne zdržal ďalších poznámok o jednom z pánových kolegov. So spokojným úsmevom poznamenal. Prípad je teda po každej stránke vyriešený. Sudca ty si dožičil veľký dúšok čaju. Potom postavil šálku na stôl, potriasol hlavou a skľúčene povedal. Nie, Hung, po každej stránke nie. Uvažoval, že azda by mohol seržantovi porozprávať, ako sa mu náhle zjavil duch mŕtvého žobráka. Keby nie to, vraždu by uzavrali ako obyčajnú nehodu. Práve otváral ústa, keď dnu vbehol jeho najstarší syn. Chlapec si všimol otcov nahnevaný pohľad, preto sa rýchlo uklonil a vyhrkol. Mama dovolila, aby sme si ten pekný lampion zobrali do spálne. Keď otec prikývol, chlapček si pritiahol kreslo k slpu. Vyliezol na vysoké operadlo, na čeho sa a z háčika pod odkvapom zvesil veľký lampión maľovaného hodvábu. Zoskočil, kresadlom zapálil sviečku a zdvihol lampión, aby ho otec dobre videl. Robil som ho s veľkou sestrou dva dní, vyhlásil hrdo. Preto sme nechceli, aby ho A. -A zničil. Páči sa nám nesmrteľný lú, je to taký dojemný mrzký starček. Sudca ukázal prstom na postavu, čo deti nakreslili na lampion a opýtal sa. Poznáš jeho príbeh? Keď chlapec potriasol hlavou, otec pokračoval. Pred mnohými, mnohými rokmi bol Lú pekný mladý alchymista. Prečítal všetky múdre knihy a naučil sa všetky kúzla. Vedel si oddeliť dušu od tela a potom sa podľa ľubovôle, vznášal medzi oblakmi. Prázdnu telesnú schránku zatiaľ nechal na zemi a po návrate na zem do nej zase vklzol. Jedného dňa však Lú nechal svoje telo ľahkomyselne na poli a našli ho nejakí rolníci. Mysleli si, že je to opustená mŕtvola a tak ju spálili. Keď sa Lú vrátil, svoje krásne telo už nenašiel. Nezostalo mu iné len v zúfalstve vniknúť do mŕtvoly úbohého skaličeného starého žobráka, ktorý náhodou ležal na okraji cesty a túto mrskú podobu si už musel nechať navždy. Neskôr síce objavil elixír nesmrteľnosti, no svoju jedinú chybu už nemohol napraviť. Preto sa členom skupiny 8 nesmrteľných stal v tejto podobe. Lú s Barlou. Nesmrteľný žobrák. Chlapec položil lampion. Už sa mi prestal páčiť, vyhlásil znechutene. Veľkej sestre poviem, že Lú bol hlupák a zaslúži si, čo sa mu stalo. Kľakol si a zažela Locovi a Chungovi, dobrú noc a odsúpkal. Sudca tý za ním hľadel so zhovievavým úsmevom. Dvihol lampión, aby v ňom sfúkol sviečku. Náhle sa však zarazil. Zahľadel sa na vysokú postavu nesmrteľného žobráka, črtajúcu sa na omietnutej stene. Opatrne skrútil lampión, ako keby ho obrátil prievan. Strašidelný tieň starého mrzáka sa pomaly pohyboval po stene a nakoniec sa stratil v záhrade. Sudca s hlbokým povzdychom sfúkol sviečku a lampion znova položil na zem. Vážne povedal seržantovi Chungovi: Vlastne máš pravdu, Hung. Všetkých pochybností sme sa zbavili, aspoň čo sa týka smrteľného žobráka. Bol to hlupák. A čo sa týka nesmrteľného žobráka, tým som si neúplne istý. Vstal a s unaveným úsmevom dodal: Ak svoje vedomosti posudzujeme podľa toho, čo nevieme, a nie podľa toho, čo vieme, sme obyčajný nevzdelaný hlupáci chung. Všetci do jedného. A teraz poďme. za mojimi damami